Staré, historická dedina, kedysi mesto, slávi tento rok 100 rokov svojho dobrovoľného požiarneho zboru. A naši veriaci opravdu tak si túžili a čakali, že bolo by pekne, keby otec biskup prišiel a posvetil ich právo. Bol som poverený, najmä dostal som tu čest poďakovať sa za celý ten slávnostný akt prevzatia a posvetenia symbolu požiarnictva, požiarnickej vlajky s vyobrazeným patronom požiarníkov svätým Floriánom. Ako osobný dar 100 rokov založenia dobrovoľného požiarneho zboru v Starom nám ho dal vyhotoviť pán dekan Jan Budar, náš miestny duchovný správca. Z toho miesta mu v mene všetkých požiarníkov vyslovujem úprimné poďakovanie. Rovnako je nám vzácne, že takúto slavnostnú chvíľu zavítal medzi nás aj najdôstojnejší otec, pán pomocný biskup Monsignor Boger. Pán svätých rúk prijímame posvetenie tohto nášho symbolu požiarníckej vlajky. Máme z toho veľkú radosť, za čo aj vám patrí nevyslovná vďaka. Dnešný deň zaiste utkvie v pamäti nielen vám, ale všetkým tým, ktorí sa toho slávnostného aktu zúčastnili. V ďalšej storočnici prajem vám veľa zdravia, šťastia a nech sa vám darí. Tento pamätný list nech vám prispieje v zbierke ku všetkým sa nám všetkým spôsobom. Ďakujem. I'm falling apart 'cause I know I've lost my guardian angel. A fleeting glimpse of your heart, losing right from the start, no return, and things will never be the same. I feel I'm falling apart 'cause I know I've lost my guardian angel. A fleeting glimpse of your heart, losing right from the start, no return, and things will never be the same. Try to find the words that show I sympathize, words of comfort, words that never criticize. Though I know you're simply laughing at me, I just can't stop and simply let it be. I feel I'm falling apart 'cause I know I've lost my guardian angel. A fleeting glimpse of your heart, losing right from the start, no return, and things will never be the same. And things will never be the same. Let me see you smile once more that special way. Warm as summer on a
chilly winter's day. Though I know you're simply laughing at me, I just can't stop and simply let it be. I feel I'm falling apart, 'cause I know I've lost my guardian angel. A fleeting glimpse of your heart, losing right from the start, no return, and things will never be the same. I feel I'm falling apart, 'cause I know I've lost my guardian angel. A fleeting glimpse of your heart, losing right from the start, no return, and things will never be the same. And things will never be the same. And things will never be the same. Yeah, to all you people out there, I want to know one thing. What's love? Who are we? Aren't we all brothers and sisters? Our blood is the same color, so we should all get down. Check it out. Could it be that I stand alone on my own, having nothing to fear, far away from home? Now my time is short, let me exercise your mind. Fly with me through the sky with an eye. I hear a cry past generations. I travel different nations, come closer to the man that you're facing. This is my plea and my say and my words. Banish racism thoughts from your nerve. Explain the verb, stand up for what you believe. We shall all overcome and achieve. Think about the brothers and sisters who died, and remember, know what love is and make a difference. In my life, there's been heartaches and pain. I don't know if I can face it again. Can't stop now. I've traveled so far to change this lonely life. Whoa. I wanna know what love is. I want you to show me. I wanna feel what love is. I know you can show me. Why? Can you tell me what love is? Can you tell me what love is? Why? Can you tell me what love is? What about life and the praying? We people gotta stop all the hate and the shame that we're bringing. We all the same, we all feel pain. Some of us don't even know what will remain. This is the life that we're living with a little respect. We should all be given. So here comes the question, no risk or doubt. Can you tell me what love is and what it's about? Ono, 120 hasiči.
Husáka, podpredsedu vlády a ministra vnútra Slovenskej republiky. Plukovníka doktora Alexandra Nejedleho, prezidenta Hasičského a záchranného zboru Slovenskej republiky. Pána Venzelina Horváta, generálneho sekretára Provodnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Inžiniera Jozefa Boršičaka, viceprezidenta a ústredného veliteľa dobrovoľnej požiarnej ochrany. Plukovníka inžiniera Jozefa Fedorčaka, riaditeľa krajského riaditeľstva Hasičského a záchranného zboru Košice. Majora magistra Martina Dejgiho, riaditeľa okresného riaditeľstva Hasičského a záchranného zboru Michalovce. Pána Zoltána Matinu, riaditeľa územného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany Michalovce. Inžiniera Ladislava Lazara, poslanca VUC a kandidáta na post primátora Košice. Poslancov obecného zastupiteľstva v Starom, ako aj vás všetkých. Na ochranu majetku a životov občanov. Tak ako je napísané na stuhe hasičskej zastavy, Bohu pustí, bližnému na pomoc. V minulosti oheň často menil strojné obydlia na dvoriska. Holými rukami proti ohňu sa nedá bojovať. Dobrovoľní hasiči okrem odhodlania, ako sa dozvedáme z archívov, si zaobstarávali aj hasičskú techniku. Od ručnej striekačky ťahanej koňmi v 50. rokoch minulého storočia to už boli motorové striekačky. Pravda, že parametrami ani ďaleka nezodpovedali špičkovej technike, ktorá stojí tu pred nami. Vážený pán minister, vážení hostia, požiare obytných budov sú už čím ďalej zriedkavejšie. Naproti tomu pribúdajú požiare lesných a travnatých porastov. A nový fenomén tohto roku obzvlášť aktuálny sú záplavy. Dobrovoľný hasičský zbor Staré spolu s profesionálnymi hasičmi zasahovali pri hasení lesných požiarov v ťažkým teréne, ako aj pri povodniach, čím podstatne zmiernili následky živelnej pohromby. Najlepšou prípravou na ostré zásahy pri požiaroch a povodniach je športové zapojenie na hasičských súťažiach. Naposledy 1. maja 2010 v súťaži o Zemplínsky pohár za účastí najlepšieho za 20-ročnú existenciu súťaže Zemplínskeho pohára dobrovoľný hasičský zbor Staré, mimo iného Peťka Starom, na návrh prezidenta hasičského a záchranného zboru bol ocenený plaketom za zasluhy o rozvoj ochrany pred požiarmi. Pri tejto príležitosti sa chcem poďakovať všetkým členom dobrovoľného hasičského zboru, ktorí zorne reprezentujú obec Staré, a menovite Marianovi Ivanovi, predsedovi dobrovoľného hasičského zboru, Vladimirovi Hlavačovi, veliteľovi dobrovoľného hasičského zboru, ďalším členom Petrovi Ivanovi a Petrovi Červíkovi. Obec Staré získala finančné prostriedky z eurofondov na rekonštrukciu a modernizáciu hasičskej stanice. V novembri podľa plánu by mala byť dokončená spolu s ďalšími dvomi projektmi z programu rozvoja vidieka Slovenskej republiky. Starom vás nesklame. Nakoniec mi dovolte, aby som v mene občanov obce Staré dobrovoľného hasičského zboru a v neposlednej rade aj svojom mene čo najsrdečnejšie poďakoval. Ďakujem pekne. Pani ministerka, vám mikrofón a poprosím sa o slovo. Veľmi pekne ďakujem, vážený pán Stanko.
milí obyvateľe obce Staré, a bojím sa povedať jednoslovný názov obyvateľov, aby som niekoho neurazil. Starania sa hovorí, alebo Stariania? Pekný deň vám želám a ospravedlňujem sa za toto počasie, keď zase aspoň na chvíľu nám garantuje, že nič nezačne robiť hasičov. Je to zhruba asi 2 roky, kedy sme spustili projekt obnovy hasičskej techniky pre dobrovoľné hasičské zbory miest a obcí. Potom, čo sa nám podarilo obnoviť hasičskú techniku takmer na 90% u profesionálnych hasičov, a či už je to v Michalovciach, v Humennom, alebo v Obranove, alebo aj v Prešovskej krajskej stanici, alebo aj v Košickej, tak sme sa rozhodli, že je nevyhnutné, aby sme sa začali venovať aj hasičom jednotlivých miest a obcí. Práve preto, že bez nich si už pri tých komplikovaných zásahov, ktoré teraz máme, často nevieme zase už ani predstaviť. Preto som veľmi rád, že dnes sú tu so mnou aj krstní otcovia tohto projektu, tak pán Bendelis Horvan ako generálny sekretár dobrovoľnej požiarnej ochrany a samozrejme aj prezident hasičského záchranného zboru Michalovčan, pán plukovník Miedli. Pretože vznikol projekt, kde do 180 obcí v priebehu 2 rokov sme zamenili staršiu techniku za techniku novšiu. Bolo veľmi ťažké vybrať spomedzi 2400 dobrovoľných hasičských zborov na celom Slovensku tých 180 najlepších. Ja sa chcem poďakovať aj mojim kolegom Ľudke Rožkovej, samozrejme, a Nacovi Lazarovi. Dúfam, že budúcemu košickému primátorovi, ktorí mi pomáhali s tou mapou aj v Košickom kraji. Pretože bolo potrebné, aby sme sa nepomýlili a vybrali naozaj tých najlepších. Ale ja povedať, že keď sa človek pozrel na stránky, či na internete, či kdekoľvek a naklikal si Staré, tak bolo jasné, že dobrovoľní hasiči okamžite na ňovskej obrazovky vyrazili s mnohými oknami o obrovskú množstve úsekov. Takže som presvedčený, že dnes sme tu naozaj správne a veľmi sa teším, že dnes toto auto možno odostať. Dobrovoľní hasiči sú totižto veľmi špecifická sorta ľudí, ktorí vo svojom voľnom čase na úkor svojich rodín nasadzujú svoj vlastný život, aby pomohli blížnemu svojmu a Bohu na slavu, ako to hovoril aj pán starosta, a tak ako to majú napísané často aj na svojich historických vlajkách, a to všetko robia bez nároku na odmenu. Práve preto si od nás zaslúhujú mimoriadnu vďaku a úctu a dovolte im, pán starosta, aby som konštatoval, že toto auto nie je možné považovať za nejaký milodár alebo nejaký dar. Toto auto, tí, ktorí tu stoja teraz predo mnou poctivo odberali, ich dedové otcovia, ktorí tradíciu založili, venovali tejto tvrdej práci celý svoj život. A toto môže teda byť akurát tak skládka dlhu za tie dlhoročné roky, dlhoročnú prácu, ktorú pre vašu obec, ale aj okolité obce, keď ľudia boli v ohrození, urobili. Preto by som si dovolil poprosiť vás o jeden veľký proces pre našich hasičov do Starého. Naozaj som veľmi rád, že tu vidím predovšetkým tú mladú športovú generáciu hasičov a hasičiek, pretože naozaj si neviem predstaviť, kde lepšie je možné formovať mladý charakter ako práve u hasičov, keďže ide o kolektívnu prácu, o kolektívnu spoluprácu. Jeden sa musia bezvýhradne spoliehať na druhého a každé ohnívko reťaze musí byť rovnako silné, a tak naozaj, keď sa rozhodnú možno v budúcnosti, že vo svojej profesionálnej kariére nebudú hasičmi, ale zvolia si iné povolanie, tak určite ten pobyt medzi hasičmi nechá v nich tú najhlbšiu brázdu tých najlepších ľudských vlastností, ktoré sa im určite hodia do života. Keď sme hovorili o tom, že to auto si teda naozaj zaslúžite a že to vlastne len z vďaky môžem dnes mať tú čest toto auto odovzdať, tak chcem aj povedať, že o hasičských autách sa obyčajne hovorí, že im je najlepšie, keď zhrdajú v garáži, čo by v praxi znamenalo, že u nikoho nehorelo a nikomu voda do pivnice nenatiekla. Ale ako to posledné roky sledujeme, na Slovensku sa bohužiaľ takéto scenáre nepíšu a Slovensko je skúšané striedavo lesnými požiarmi, povodňami a opäť lesnými požiarmi a zase povodňami, a tak asi je dobré, že sme sa stretli a odovzdáme toto auto, pretože dobre vycvičeným hasičom umožňuje byť na mieste núdze niekoho z občanov ešte rýchlejšie a zasiahnuť ešte efektívnejšie. Verím preto, že naozaj nebudem mať núdzu objazdy, ale určite sa nájde čas, aby mohli s týmto autom aj na súťaž doniesli do Starého nejaký pohár, víťazný pochopiteľne, ale chcem ešte k tomu povedať, že každé auto popri tom, že má sedadlá a volant a môže odrieť hasičov a má ešte aj priestor na odloženie vecí, ktoré určite máte, má aj to najpodstatnejšie, ktorým je srdce hasičského auta, tým je motorová striekačka. A samozrejme táto motorová striekačka je aj súťažná zároveň. A
a väčšina športovcov si už upravuje dobrovoľných hasičov a táto ale ozvilo by mali 5000 litrov za minútu, teda je to tá skutočná 20 a treba trochu potrebovať, aby vás potom voda nepredbehla, takže to bude veľmi rýchlo. No ale v každom prípade ešte raz želám tomu autičku, aby bolo vždy tam, kde ho bude najviac treba. Verím, že bude mať možnosť, to sú tie lepšie prípady na Deň detí alebo v iných príležitostiach ukázať ukážku pre tých najmladších a že určite bude na pomoci vždy tým obyvateľom Starého, ktorí to budú potrebovať a budú okolitých obcí. Veľmi pekne ďakujem za milé privítanie, že v tomto veľmi nepeknom počasí ste prišli a že sme sa tu mohli stretnúť. Ďakujem pekne ešte raz. Ďakujem pánu ministrovi a teraz som ho poprosil, aby slavnostne pokrstil toto nové autíčko. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, vážený pán starosta. Môj ešte nič poriadne nerobil, už mám ľudí fľašu. Čiže pán starosta, raz mi pán farár povedali, že krstí iba on, že ja mám iba teda slavnostne oblievať auta, tak vtedy to tak beriem, že každé hasičské auto, aby dobre mohlo hasiť, tak musíme ho najprv zahasiť samotné. A verím, že s týmto ručným hasiacím prístrojom, ktorý ste mi zverili, mi odpustia lepšie vycvičení hasiči ako ja, že by som ten prvý útok na to auto vykonal týmto spôsobom. Striekačka je vnútri, aby ste ma v starom neohovárali, že som vám pokazané priniesol, tak je dôležité, aby sme ju skúšovne naštartovali a verili ste mi, že auto je teda funkčné. Tak ešte predtým, než ho polejeme, tak sme to mali naštartovať a viete, hovorí sa stále o Slováku, že sú skromný národ, naozaj sú aj pán starosta, vy ste veľmi skromní, lebo to najpodstatnejšie ste si stále do mňa nevypýtali, to sú kľúče od auta. Takže najprv naštartujeme a potom by som pánovi veliteľovi si dal odozdať kľúče. No, a teraz už môžeme hasiť. Tak týmto sa oficiálna časť aktu preberania novej hasiacej techniky skončila. Teraz by som pozvaných hostí pozval do budovy obecného úradu. Ešte pán minister. Boże mój, jaka mnie szczęśliwa, ci
There's been heartache and pain. I don't know if I can face it again. Can't stop now. I've traveled so